Aké je tvoje meno? Volám sa Miroslav Lacena. Za koho zápasíš? Zápasím za Gladiatok z Partizánske. Kde ťa uvidíme najbližšie? Najbližšie 5. decembra Titan Fight Night, hala Partizánske. Máš nejaký vzor? Ak nejaký máš? A už od detstva mám taký starší vzor, Bruce Lee. Čo by si chcel dosiahnuť, ak by si chcel niečo dosiahnuť? Tak na začiatok by stačilo vyhrať prvý zápas. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Hranolky. Komu by si sa chcel poďakovať? No tak poďakovať by som sa chcel všetkým, ktorí majú vlastne niečo dočinenia s tým, ktorí mi pomohli dostať sa sem, kde som. OK, takže vidíme sa 5.12. Samozrejme. Ty budeš hvězda, jak to máte čas.